Dobre, takže si ready, hej? Jo, pohoda. No, OK. Takže ahojte všetkých by som chcel privítať pri našom prvotnom dieli nejakých našich rozhovorov spoločných. Týmto by som chcel privítať môjho veľmi dobrého kamaráta a veľkého srdciara, takisto jak som aj ja, Miška. Takže Miško, ahoj, zdravím ťa. Teším ma, som rád, že sme sa tu stretli a že ideme sa trošku podebatovať. Ja som veľmi rád, že si hlavne akože na to pristúpil, lebo však koľko už som ti hovoril o tom, že by som... Táto idea je od nejakého leta, podľa mňa, od tých debat, čo máme a páči sa mi, že to ideme takto dať do sveta asi, no? Tomu ver. Lebo ja som hlavne do teba tlakoval, ne? Že podcast, nejaké vlogy, debiliny, aké sme boli akože na tej Malte a tak. A nič, ak došiel nový rok a som si povedal, že však prečo to nehecnúť? A ty si na to akože pristal, takže som rád. Jo. Som rád, že sme tu. No a začal by som tým, že však nový rok, nový my, tak ako sa volá naša prvá epizóda. Čo, akože, jak to ty vnímaš, že ideš do toho nového roka, bereš to tak, že dobre, prehúpol sa to z 25 do 26, bereš to tak, že OK, je to akože rok jak každý iný, proste škola, basket, vieš, že bežné veci, alebo to bereš tak, že máš nejaké ciele a že ten rok fakt bude o tom, že ideš si za nimi, že ideš oproti tomu. Že jak to vnímaš vlastne? Vieš čo, ja každým rokom to beriem tak, že akože na konci vždy reflektujem, že aký ten rok bol, čo som sa naučil, čo som zažil a z toho sa snažím si niečo vždy zobrať a ísť do nového roku s tým, že OK, že už som to takéto veci už som zažil, že už som takto bol na výške a podobne a teraz tým novým rokom ja akože predsavzatia si dáva skoro každý a ja sa to snažím dávať v takej forme, že na čo sa chcem teraz sústrediť, hej, že čo som sa naučil z minulého roku a že OK, ďalší rok bude teda úplne iný v tomto, že k tomu chcem pristúpať ináč, nastavím si znovu veci a budem proste fungovať v nejakom režime viac. A v rámci cieľov, akože sú veci, ktoré by som chcel zažiť, alebo by som chcel, aby sa vydarili, ale jak už vieme zo skúseností, nie všetko vždy vidia, ako by malo, ale tak by som to chcel mať nastavené. Hej, ja to akože tiež tak berem, že vlastne v tých veciach, že škola, hej, alebo, no však dobre, teraz nehrám futbal, ale hral som ho ešte pred operáciou, ale to je na inokedy. Že beriem tak, že dobre, škola bude pokračovať, vieš, akože ten úzky kruh ľudí, budeme sa stretávať, vieš, stále ten život pôjde rovnako, ale ja to, vieš, ak berem, že teraz aj týmto podcastom, vieš, že prišiel ten rok 2026, aj týmto podcastom chcem si proste splniť nejaké veci. Hej. Nemám na čo čakať, Nemám na čo čakať. A aj ten podcast a potom ešte jedna vec, o ktorej ty vieš, ale toto ešte nebudem hovoriť. To je, minulý rok už to bolo také naštiepené a tento rok chcem ísť zase oproti tomu a mohlo by sa to podariť, lebo keď sa to podarí, tak určite aj podcast pôjde viac dopredu, aj možno nejaké iné aktivity. Aj s tým, že ja verím na znamenia a videl som nie jeden príspevok, že toto bude rok môjho znamenia, že bude sa mi dáriť aj akože v pracovnom živote a tak ďalej a tak ďalej. A plus také symbolické, že 2026 a 6 mal môj obľúbený hráč, Paul Pogba, ty vieš. Akože mal aj 19, mal aj 10 a tak ďalej, ale 6 sa keby on vyznačuje. Čiže berem to tak, že tento rok fakt bude akože o mne a že chcem ísť oproti tým veciam. Teším sa na to, vieš, že nechcem otáľať, je mi jedno, kto si čo o mne myslí a tak aj tento podcast, vieš, robíme to, teraz začíname, ale fakt chcem si ísť za tým a fakt ten rok rozbijem. Akože určite tak. Si treba ísť po tie veci, určite si treba mať nejaké cieľa a čo chcieť zažiť. Samozrejme aj ja mám, ale hej, páči sa mi to, jak k tomu ašpiruješ, že by si chcel, aby ti vyšli tie veci, ty nejaké ciele, ty nejaké sny, lebo nevždy všetko tak vidia, ako by malo, ale vždy je treba mať niečo, k čomu pracuješ, na čo sa sústreďuješ. Hej, ako ja toto, že takéto naše rozhovoríky na dané témy, lebo však vieš, jak to my máme, keď rozprávame, má to hĺbku, hlavu a petu, akože pre nás minimálne, niekto vieš, si povie, že to je nezmysel, alebo tak, ale vieš, ja si neviem predstaviť lepšieho človeka, s ktorým by som akože toto robil, lebo tak, vieš, vieme sa do toho ponoriť, do hocičom sa bavíme, takže ja som veľmi rád. A vždycky aj ty vieš, že keď sa diala nejaká vec, keď som napríklad vydával hudby, alebo tak som ťa tam proste chcel mať, vieš, že je to, že si človek, čo to so mnou precíti, takže tak. Čiže toľko k novému roku. Silvester bol divoký. Ako ľutuješ niečo? Vieš čo? Akože z tej noci. Lebo, prepáč, že chcel by som to akože tak nejak
dať na pravú mieru. Boli sme spolu na Silvestra aj s Mišovým bratrancom, aj s jeho frajerkou, aj s mojím najlepším kamarátom a Mišovým tiež akože výborným kamarátom. Aj s jeho sesternicou. Vlastne je to, povedzme, že tradícia, že sa stretneme u teba na dome. Áno, je to tak. Až na to, že posledné teraz 2 roky som bol, predtým som nebol, lebo som mal frajerku a som to nestihol, ale akože tvoj dom je symbolika pre nás, to musí byť. Takže sme boli zase na Silvestra takisto, jak minulý rok a predošlé roky u Miša. A no že jak, ako by si to že máš nejaké vyčitky, alebo si taký, že niečo zle sa stalo, lebo ja to berem prirodzene. Ja viem, že ty si bol trošku taký skeptický voči tomu, ale ja to berem tak, že malo sa to stať, ostáva to, ale malo sa to stať, však nič hrozné sa nestalo, ale že opustili sme sa trošku a vieš, nechávam to v tom starom roku a vieš, idem do toho, tak jak som hovoril, vieš, oproti tým dobrým veciam a neviem, ale že ako by si to ty zhodnotil, že máš nejaké zlé myšlenky voči tomu, alebo tak? Vieš čo, no však ja som včera aj mal trošku, akože nie že nervy, ale keby som sa snažil zistiť, čo sa dialo, lebo však nie všetko si pamätáme a ma mrzelo trochu, že ktoré momenty mi ušli, ale tiež si myslím, jak si povedal, aj teraz, jak som na to pozeral, proste včera som si to preberal tak, že OK, stalo sa to tak, jak sa to stalo, hej, nie všetko si pamätáme, nemáme z toho nejaké, že... Nemáme z toho veľa, čo by sa niečo, že stalo. Áno. Ale presne takto beriem, aj som vlastne takto bral pred tým Silvestrom, keď som sa akože na to tešil, že OK, to bude posledná vec, čo ešte chcem nechať v tom roku, veľa vecí sa stalo, dobrých aj zlých a týmto to chcem keby uzavrieť, vieš, vymazať to všetko, jasné, vyčistiť a asi nedotujem nič, ale bol by som radšej, keby niektoré veci dopadli inak, ale už sa to akože nedá ovplyvniť a nestalo sa nič také dramatické, s čím by som šiel do ďalšieho roka zlým, takže určite. Som to tak resetoval asi. Určite. Ako ja toto tak hovorím, že mohli sme sa možno trošku krotiť, čo sa týka niektorých kvapalín, ale pozri, zase ja to berem tak, že takto sa to malo stať, takto to malo byť, mali sme, vieš, je nejaký dôvod, prečo sme akože sa opili a prečo sa niektoré veci udiali, vieš, ja som akože za to rád. Lebo jak hovorím, nechám to v tom starom roku a vieš, za tým celým rokom trebalo robiť nejakú bodku. A ty si to tiež teraz nemal ľahké, ja som počas roka mal nejaké veci, stavy, momenty. Proste sa stalo, ale ja som rád, že sme hlavne boli spolu. Hej. To je proste, vieš, to je na tom super, že aj keď sme sa akože opustili a tak, ale prežili sme to zase spolu. A zase na druhý deň môžeme to ľutovať, môžeme sa na tom smiať, môžeme na to nadávať zase spolu, vieš, lebo sme boli spolu. Čiže to si akože na tom vážim. A jak som hovoril vlastne na konci, jak som bol odpočet, tak vlastne, a z toho si berem najviac, lebo bol som taký, že som rozmýšľal nad tým, som overthinkol, vieš, že postretával som isto také ľudí, že jak som na nich akože pôsobil, bo som bol pripitý a že proste, že či sa to nebralo zle, alebo čo, ale pozri, nikto mi nepísal na druhý deň, že som dačo spravil, nič sa nestalo. Nikoho, akože nechcem povedať, že teraz, že ich tak nevnímam, ale neuvidím ich takto priebežne ani pravidelne a jak som hovoril aj tam na odpočte, na námestí, že proste ukončujem rok s ľuďmi, ktorí sú mi najbližší a s nimi to chcem aj začať a že proste to beriem ako najpozitívnejšie, že som bol s vami a ako mojimi najbližšími a tak si to držím pri sebe, hej, že vy ste jediní, na ktorých teraz záleží, čo to riešia. No, takže tak, ale ako som rád, vieš, ale... No dobre, takže toľko k novému roku, k Silvestru. A vlastne, keďže toto je, jak už som spomínal, prvá epizóda, pilotná, takzvaná, tak veľa ľudí, čo na to klikne, možno, teda dal by Pán Boh, že na to klikne veľa ľudí, tak vôbec netuší, že čo my dvaja, tak. A ja si veľmi pozitívne a veľmi pekne spomínam na to, jak sme sa zoznamili. A veľakrát sme to už akože my takto riešili, ale kľudne by som to ako rozobral aj z tvojho pohľadu, že ak si to vlastne ty vnímal od samého začiatku, že čo to bolo, kľudne môžeš povedať, že čo to bolo za deň, vieš, akože ty a potom poviem ja nejaký svoj akože pohľad na to. Akože, podľa mňa, Alebo počkaj, prepáč, inak, že kedy ty si vlastne začal vôbec mňa ako evidovať ako človeka, lebo podľa mňa ja som ťa skôr, akože som vedel o tebe, jak ty o mne. Hej. Vieš, že ty si podľa mňa niekde možno až na strednej zistil, že akože kto ja som, alebo počul moje meno, alebo nejak si prišiel akože do kontaktu s tým, lebo ja už zo základky si akože pamätám aj chlapcov.
Takže môžeš kľudne začať aj s tým, že vlastne kedy si došiel akoby prvýkrát na mňa. Akože máme tieto, Boďo si pamätá asi viac, ja mám tiež takéto matné spomienky, že sme sa vnímali aj na základke, len Micha tam točilo veľa ľudí, aj vlastne, ak sme hrali proti sebe ten basketbal, tak ja som vnímal viac. Ja, lebo nechodili sme spolu na jednu základnú školu, ja som chodil na 6, ty na 8. A som sa stretoval na tých oných. Áno, na športových vlastne medziškolských podujatiach. No a ja som tam ja som najviac vnímal, vieš, ostatných basketbalistov z iných škôl, lebo to mi boli akéby superi, vieš, a čiže to si nepamätám až tak, ale no keby si spomeniem na to obdobie, vlastne tiež asi teda to bolo na strednej, kedy som to začal tak v prvom rade vnímať aj vlastne ty, keď si sa vracal tu už, vieš, na leto alebo tak, že no v prvom rade akože, čo nás primelo k sebe, bol akože v prvom rade Boris, lebo ho máme ako spoločného a sa to stalo počas takého proste... A ty si vedel, že akože ja som Borisov najlepší kamarát aj? Ja som vedel, že on má niekoho, hej. A ja som akože nevnímal, že osobne kto, ani som akože nezistil nejak, ale vedel som, že on má niekoho ešte, lebo ja som aj Borisa, akože my sme proste s Borisom sa stretli, keď sme boli mladí, na takom IT tábore. Prepáč ešte, ti do toho skočím. Boris pre každého bude veľmi spomínaná osoba v týchto rozhovoroch, v týchto častiach, lebo je to môj najlepší kamarát od malička. Bavíme sa od škôlky od 4 rokov a je to Mišov blízky tiež kamarát. Určite, no. Poznáte sa tiež od malička, čiže on bude dosť často spomínaný, lebo vlastne my sme taká trojka, ale on odmietol túto aktivitu, on nie je na také veci moc. On je skôr taký v pozadí a rieši také iné veci, ale je to teda môj najlepší kamarát a Mišov tiež veľmi dobrý kamarát a vlastne skrz neho sa to nejak spojilo, len aby ste akože vedeli, že kto to je. Jo. Lebo sa bude spomínať. Hej, a teda Borisa my sme počas vlastne sa stretli na základke, na IT tábore, potom sme sa veľmi neriešili zase, lebo on bol na inej základnej škole a na inej, ale potom my sme si vlastne už vtedy, ak mali, povedali, že my pojeme spolu na to isté gymnázium. Sme tam potom teda stretli o pár rokov. Ja, že už ste takto, akože... Hej, lebo ten IT tábor ja som myslel, že vy ste sa iba poznali nejak ako tak, že čau, ale vy ste tak to mali, že... Aha. Ten IT tábor vlastne bol organizovaný gymnáziom Pavla Horova a ja som tam bol, mamka tam učila, tak mi to akože odporúčila, že na leto nejaká aktivita a ja som tam bol s mojim bratrancom, s Kubom vtedy. Ale v Brojse sme tam stretli úplne akože random, že úplne, že my sme sa zoznamili tam. Jasné. A sme začali baviť. A tam sme akože, to bol týždeň, ale fakt sme proste akože takí, že sa tam bavili každý deň. A sme si potom povedali, že toto gymnázium fakt pôsobí akože cool, že tu by som nakedy chcel byť, a sme si proste povedali, že... Toto, že aj keď si tam boli vlastne celý deň spolu, no. Každý deň, tak sa to akože... A vtedy, jak malí, sme mali blízko k sebe a akože potom sme sa párkrát stretli aj vieš, cez leto, alebo on prišiel taký pozrieť na našu základnú školu, alebo podobne. Ale nebolo to také, že by sme si že každý deň písali, alebo sa stretávali, lebo však vidíš, on bol aj s tebou, aj proste tam boli iné veci. Ale... Tak on ešte vtedy hlavne na základke hral futbal, vieš. No. Čiže on hlavne tiež bol, akože, vieš, spolu sme chodili na tú základnú, čiže on mal aj futbal. On bol dosť v iných kruhoch. Toto tam, hej, jasné. Takže pomimo tak nie, ale tam ste sa vlastne, hej, takže zbližili. Hej. A tam sme si to vlastne a na strednej teda sme sa stretli, nedali nás do tej istej triedy, ale doteraz hovoríme s Borisom, že asi to bolo lepšie, lebo tým pádom sme akéby, teraz to nemá znieť, neviem jak, ale že my sme potom akéby poznali viac ľudí všetci a my sme tak dali ľudí dokopy, vieš, jasné. On zo svojej triedy, ja zo svojej triedy a sme takto spoznali každý každého. Tak lebo my sme hlavne všetci traja, by som povedal také, akéby, vieš, nemyslím to teraz nejak egoistické, ale my sme tie osobnosti také, že... Taký sociálnejší. Hej, ale že, vieš, že aj máme tú partiu, tak proste vždycky to bolo, že Demo, Boďo, Boris, niečo, vieš, že keby sme tie, jak to povedať, piliere stavebné, základné, alebo jak tam povedať? Proste bola chata na gymnáziu Pavla Horova cez leto a jeden z nás troch tam bol proste. Vždycky. Furt tam bol Furt to muselo akože sa tam točiť nejak. Hej. A tak sme sa vlastne volali a tak sa teda akože aj stalo to naše stretnutie, že to bolo presne počas obdobia, kedy som asi najviac bol, že na strednej niekde, že ja som furt, tam tie letá, naša trieda fakt pôsobila tak, že my sme furt nejaké chaty dohadovali. Hej. Chodili sme na chaty iných tried a na také jednej legendárnej chate, kde ich bolo najviac. Tuším, že teda moja trieda to asi mala. Áno. A tiež akože vidíš, ja som zavolal Borisa a podobne a Boris vtedy cez leto vlastne, ty si tu bol z Trenčína, alebo vtedy si bol v Trenčíne a ťa priviedol a to bolo čisto také, že to prvé stretnutie bolo čisto také, že ja som v dobrej nálade, bol som na chate a si ty prišiel a si to tak ešte, že ja som úplne, keby sme sa zoznamili, alebo takže keby znovu zoznamili, ale proste sme sa začali prvýkrát baviť a si to tak keby tú náladu si ešte pozdvihol, že s tebou som zistil, že ešte sa to dá byť akože ešte väčšie debiliny robiť. A
čo som si nemyslel, že sa dá. Ja som tam, vieš, bol aj s mojou, aj partiou, aj takto, ale si to úplne vyzdvihol a potom odvtedy proste to bolo aj keby bez debaty, hej, že tam sme si hneď sme si klikli a sme robili tam debiliny. Cink. A potom už to bola, že ďalšia akcia alebo niečo a keby už sme začali spomínať, už sme boli, hej, že sa tam uvidíme alebo dačo. A tak sa to stalo na viacerých potom chatách, hej, to bolo také aj letné obdobie chat, aj ešte aj vlastne na jeseň sme mali pár chat a už sme tam akože často stretávali. A potom už to šlo, vieš, že už sme začali stretávať mimo toho, akože už počas strednej. Ja si presne pamätám, akože k tomu sa dostanem, ale ja si presne pamätám, čo sa dialo, alebo jak si ma zavolal na ďalšiu chatu. Po tej, kde sme sa spoznali. Pamätáš si to? Lebo to bolo také... Neviem. No však dobre, dokončí, ja sa k tomu dostanem potom. No... Tak ja už len s tým obdobím, že vlastne vtedy to tiež tak bolo, že fakt že na tej strednej furt niečo ďalej, ja som za to veľmi rád aj, že napríklad my sme boli covidový ročník, my sme nemali lyžiarsky a my sme nemali skoro žiaden školský výlet, ale tie chaty boli niečo, čo nás spájalo ako triedu, že sme tam bavili, že sme tam v podstate po covide a už niekedy ešte na konci covidu, kedy to stále bolo zakázané, robili sa chaty, robili sa veci a to nás tak akože vytvorilo nejakú komunitu. A vlastne Boďo do toho tak vošiel a proste hneď tam zapadol, vieš, že nebola ani z nášho gymnázia, ani toto, ale si aj poznal proste futbalista. Áno, ale vy ste to aj mali tak, že vy ste aj Damiana, tiež nášho kamaráta, vieš, on nechodil s nami do triedy, ale tiež ste ho vždy akože volali, že bol akýby tak nejak... Známy, no. Áno, blízky vám, že tak... Hej, to bola taká partia, no, celá. No a ako všetko, Môžeš, teda daj. Že či chcel si ešte nejak akože ísť do ďalšieho nejakého vývoja, alebo už vyjadrím sa a potom pôjdeme nejaké... Hej, tak sme sa zaužívali vlastne, hej, tými chatami. No, počúvaj, ja som to bral tak, že... No ja som hrával v Trenčine vtedy futbal. Ja som vlastne na strednej nebol tu. Teda v Michalovciach, obidva som z Michalovec, vy ste chodili tu na Gymko. Vlastne po základke, ja som po základke odišiel hrať futbal tam. A vieš, jak som to bral, že... tak odsudzíš sa, vieš, trošku s tým kamarátom, vieš, s Borisom som sa trošku akoby odsudzil, že, vieš, ja som bol tu, on bol tam, on mal akoby kamarátov tu, ja som mal spoluhráčov kamarátov tam a bol som taký, že furt keď som bol doma, tak som ho volal, samozrejme prvého von. Hej. No lenže furt prišlo to, že no, ja som tu, ja som s nimi tu, ja som na tom dome a vieš, už som bol taký, že kámo, ale však ja som tvoj najlepší kamarát, že nezabudol si, lebo ja aj keď som chodil domov, ja som stále ako s ním chcel nejak traviť čas, som ho volal niekde, vieš, že síce sme za ten týždeň možno nebavili až tak, vieš, vedeli sme si napísať aj tak, síce toho bolo menej, ale, počkaj, lebo mi tu niekto volá, nemôžem teraz, ospravedlňujem sa, silno. Kde som skončil? No, že áno, aj keď sme sa toľko, áno, že stále som mu napísal, keď som bol doma, za každým, vieš. No lenže on bol s vami. Hej. Čiže ja som... zaužívaný tiež. Áno, ja som trošku to bral tak, že kámo, fakt, že halo, že žiarlil som, vieš. A bol som taký, hej, okej, dobre, tak máš tam kamošov, nech sa ti páči, že koniec, vieš. Ale ako vždycky sme sa bavili ďalej. No a vlastne došlo, vieš, ja som od neho počul, akože o tebe, o chlapcoch a tak. Ale nemal som nejaký, akože o vás aký obraz alebo čo. Ale bol som taký, že však bude príležitosť, vieš, že tak, kde sa stretneme všetci a vieš, bude nejaký víkend, že odpalíme to. No a vlastne si pamätám, že vždycky v lete som chodieval domov aj na dlhšie. Hej, že napríklad mali sme nejaký prípravný zápas, on sa zrušil, tak nám tréner nedal tréning ani v piatok, že štvrtok sme sa trénovali a piatok, sobota, nedeľa voľno, čiže ja som sadol na vlak a krásne som išiel domov. Jo. No a pamätám si, že vtedy bolo aj nejaké voľno z futbalu. Tuším, že to bolo po sezóne a pred letnou prípravou, nejaké 3 týždne to bolo. Jo. A ja som vtedy môjho spoluhráča, tiež dobrého kamaráta Bruna, zobral na východ. Takže Brunko, ak počúvaš tento podcastík, tak ťa zdravím. Veľký kaper. Psychológiu študujú on inak v Bratislave tiež. Fakt? Pekne. Ja som ho nepočul, ale ja. Minule som s ním volal, čo sme keď sa... On dievčata tam zanechal väčší... Iba na jedno, ale nebudeme to tu nejak rozpitvávať, ale teda došiel ku mne Bruno, asi na týždeň to bolo, lebo však aj on má tú rodinu, aj v Michalovciach, aj v Prešove a tak. On tu má babku, kámo, ona býva, vieš, že tu pri, jak sa ide na baňu, jak je kostol. Fakt? Jo, babka tu býva, kamaráde. On chodí tu, ak si taký?
Tu do Michalovec ani nie, skôr do Prešova. Vieš, lebo diaľnica, blbosti, blablabla. Však aj minulé, jak som s ním volal, že frajerku bere a že idú do Prešova akože pozrieť, ale som hovoril, však podaj do Michalovec, on že nie. Počkaj, lebo volá mi šéfka, ale ja nemôžem teraz dvíhať. Spíš? Spím. Čiže tak. No a vlastne bol tu Bruno. No. To bude vybrovať, musím to zrušiť. Bol tu teda Bruno a kde som skončil? A vlastne bol tu Bruno, ja som ho zoznámil akože s Borisom a s chlapcami. Trošku ma vyviedlo z miery to, že mi volá šéfka, ale to je v pohode, to nevadí. Ja dneska smenu nemám, takže v poriadku. No ja viem, čo potrebujem. My sme si o tom ráno písali ohľadom akože z decembra, že vyplaty blbosti, lebo predtým sa stala taká jedna chyba, ale to je nepodstatné. Čiže zoznámil som ho akože s ľuďmi, s Borisom a spol. A vlastne nastala taká situácia, že Boris išiel s vami na chatu a Boris vlastne, že môžem dojsť akože za ním aj s Brunom, že keď teda on nemôže ísť s nami vonku, mali sme ísť niekam, určite. A že teda, že nemôže ísť vonku, že môžem dojsť za ním, že akože pokecať, že on vyjde von a tak. No tak ja som samozrejme došiel za ním, ale vieš, teraz už to tak neberiem, lebo však vtedy som hral v Trenčine, vieš, tak si proste hráš v Trenčine, máš agenta, máš nejaké, no vieš, tak som si o sebe myslel, že dojdem na chatu, ty vole, a že mi to tam patrí. Vieš, akože pojeme to na rovinu tak, jak to je. Takto som to vnímal. No a došli sme tam, no a už som sa zakecal, vieš. A vieš, mali ste tam aj ľudí, ktorých ja som poznal zo základky, akože zo šestky. Jasne. Lebo ty si ich mal v triede. Čiže aj s nimi som sa zakecal, vieš, z Daniela Kušnírova aj Lechmanova, ja som ich poznal, vieš. Hej. Ja som ich proste poznal, Danielu som poznal akože za iných okolností, ale teda Kušnírova, ale Lechmanovu som poznal no aj zo školy. No jasne. Aj s Janim som sa zakecal, vieš, a tuším, že aj Peťo tam bol vtedy. Tam bol každý. Tam bol asi každý. Čiže, akože pardon, že som povedal prezviska, ale však vy budete s tým pohode. Čiže s každým som sa tak akože nejakým spôsobom zakecal. No a pamätám si, že Bruno sa zakecal z Panika, z KP. Zanechal tam, impression. No. Zakecali sa na schodoch a ja som povedal, že OK, tak ja idem pozrieť aspoň núka chatu, vieš. Alebo niekto ma zobral, alebo niečo také. Ja si pamätám, že vonku v altánku som už pil s niekým. Lebo vieš, ak to je, že poď vypiť toto, ne? No a si pamätám, jak som vyšiel hore po schodoch, pozrel som do chodby a v chodbe túto pánko Paťo Bodnár, no my si musíme spolu vypiť, ja som o tebe strašne veľa počul. Hovorím, že tak musíme, vieš. Tak sme si vypili a poviem, že ty, dáme kalčeto? Hovorím, však dajme. Tak sme hrali kalčeto na to, že kto za každé 3 góly sa pije. A ja si pamätám, som vyhral 3-0 a ty si vypil a ja som sa strašne teba smial, že kámo, že nemáš šancu. A ty si bol ešte k tomu viac pripitý. A nakoniec som prehral 10-3. Takže som pil ja. To je strašne akože ikonické. Ja som bol z toho, akože opil som sa. Lebo však pil som na 3, pil som na 6, pil som na 9. No jasne. A potom som si aj povedal, že vypijem aj na ten 10, že si to nie sú o 3 góly, len o 2, ale že vypijem. No a už to išlo dole vodou. Nie, akože opili sme sa, však ja som vtedy tam aj Gaba Čopaka spoznal. Hej. A tam bola super nálada, no? Aj Popího a chlapcov, ja som ich akože všetkých spoznal a bolo to ako super. To bolo strašne super, ja ako veľmi na to rád spomínam, aj keď s niektorými ľuďmi síce akože tak to nekliklo jak s tebou, ale z veľa to kliklo práve. Hej. A ja som za to strašne rád, že ja keby som vás tam spoznal všetkých, brutálne. Ako s veľa ľuďmi sa nebavím doteraz, ale mám tieto zažitky s týmto skvelé. Akože to by bolo super. Áno. No a na toto som narážal, že potom ty si povedal, že kamo, že my sme úplne že sme sa úplne našli, že hneď zajtra káva, tak si bol, že hneď zajtra káva, najbližšia chata si tu. A ja, že tomu ver toto. No ja som ráno vstal a vlastne my sme sa zase asi týždeň nebavili. Hej. Proste vôbec sme si ani napísali nič, žiadna káva sa nediala, žiadna nič. A potom si pamätám, že bol Halloween až po lete. Jo. Až Halloween, jak bol, chápeš? Takže to bolo jaká dlhá doba, čo sme o sebe ani nič. No aj toto. Bol Halloween. Alebo nebol, neviem, či bol Halloween, viem, že... Halloweenská chata bola, no? Mali ste halloweensku chatu, ale neviem, či bolo to presne na Halloween, ale viem, že bola halloweenská chata. Jo. A Boris bol na Stužkovej vtedy. Hej. Na Širave, na Glamúri. Dole na Glamúri, no. No ja som bol jeho pozrieť, no lenže Boris mi dal fľašku do ruky a už to išlo, vieš. No ja som sa samozrejme akože pripil.
Jasné. No a vy ste došli z tej chaty dole, že idete tiež pozrieť tú školu. No my sme boli na chate a takto, že ja som asi aj som jej písal možno Borisovi a ja som bol, že tu dole majú tú školu, poďme pozrieť, že to je hneď tu a my sme zišli po kopci, ja som vstúpil do mláky medzi tým a... Ja medzi tým, kamo, som si ľahol na schody, lebo som mal hit a došla nejaká rodina za mnou, že môžeš nás odfotiť? A ja že... Jasné, vieš, ale úplne som bol zničený, ty vole, som nevedel držať telefón. To vtedy strašne rýchlo, akože mi zahralo ten alkohol. Neviem prečo. Ako, čak pil som dosť, ale nebolo to zase neviem čo, vieš. No, a vtedy ste došli a ja, že ty vole, tu si a ty, že čau, že dlho sme sa nevideli, toto hovorím, kamo, že hore sme na chate. A že máte chatu, asi ma nezavolal. Si povedal, že ma zavolal, že ty, že však teraz ťa volám. Že teraz ťa volám, že poď hore. A ja, že no však tak čo, idem? Tak som šiel s vami, vtedy vašej triednej mamke, Majke, som dal peniaze a som aj tam prespal, vlastne bol som tam s vami. A zase to bol cool, akože bolo to cool. Zase sme sa spievalo, proste s ľuďmi sme boli, bolo to... No lebo si prišiel, zase to tak zapadlo, vieš, že každý bol s tebou v pohode, proste tam bola nálada a to super. To bolo cool. No a vlastne tam sa to odštartovalo. No. Tam sa to vlastne odštartovalo sa tou raz, dva, tri, tou prvou chatou. Hej, a tam to ale tou druhou chatou sa to akože pre nás zabilo, lebo potom ste ma volali furt. Hej. Potom furt bola chata, takže či dojdem a tak. Potom aj keď domy boli hocičo. No toto, že potom ja som začal mať domy, aj ďalšie leto, aj podobne. A vlastne už vtedy vo februári som mal jeden. A tam už si bol a tam už to, vieš, to už fungovalo proste v rámci partie celkovo. Ty brďo. Potom si vlastne aj prišiel tu, takže... Ty brďo. Takže som volil každodenne potom. To bolo super, ale ja mám strašne dobré zažitky a nechcem to akože všetko hovoriť, lebo sú to aj zažitky, ktoré sú publikovateľné, ale veľa ľudí by možno nechcelo, aby... Ale akože diali sa tam veci. Tak aj si asi všetci vedia predstaviť, že si prišiel aj, nechcem povedať, do novej partie, ale keby si začal aj s veľa novými ľuďmi v tej partii a tam sa proste, vieš, udiali veci, zamiešali veci, ale super. Ja furt keď akože spomínam na to, bo každý mal nejaké stredoškolské spomienky, ale furt proste, keď si vybavím toto obdobie, že chaty, domy, tak hovorím, že tak som si to proste predstavoval, že stredná škola proste sme sa vybláznili. Proste na moju 18 bolo u mňa doma 40 ľudí. Ty dúfam, že rodičia si asi počujú. Ty kokso, ako však už teraz čo s tým spravia, vieš? Však už to bolo, no, však máme aj fotky. Kámo, to bolo čo ale na tom dome? Tam bolo reálne, že koľko? 52 alebo 48 alebo tak? Tak, lebo vtedy mi to bolo jedno a ja som k tomu mal ešte 18 všetko, tak taký veľký vek, tak som... Tá fotka? Ja som volal ľudí a ja že... Ty kokso. Som zavolal jedného a on že dobre, ale ja som... A ja že dobre, však nech prídu aj oni. A už potom prišiel hocikto. To bolo like open doors. Že si šiel po ulici, si videl nejakú party, si oškodnul. Však tá fotka, neviem, akože možno sa vyhrám s editom, ale neviem, že by som ju tu pacol, ale asi nie, to až potom. Ale fakt, že tá fotka dole, čo to je, obývačka? Obývačka, no. Dole v obývačke. Extrém. Ty koksove, tam bolo skoro 50 ľudí. A to... No tak zober si, že daj 50 ľudí do nejakého priestoru, kamo v byte. Vieš, to nedáš. Však toto. Čiže vieš, niekto si povie, že 50 je málo, ale kamo to bolo, že strašne veľa. To bolo extrémne veľa. To sme fakt, a to moja mamka je vždy proti proste, aby sa nechodilo do istých častí domu, lebo... A už sa muselo, lebo to je proste súkromné, ale to vtedy bolo jedno, tam boli otvorené dvere, každý bol s každým. To už sa muselo ísť hore, lebo to už by si dole nenatlačil. Fakt to bola taká tá americká house party, vieš, že všetci sú všade, hore sú v kuchyni, dole sú v kuchyni. To bol masaker. No. Ale ja by som chcel akože k tým domom, nechcem ťa nejak teraz potopiť alebo čo, ale strašne legendárny príbeh je ten, že vlastne ak došiel tatko domov a ty si proste ležal v manželskej posteli a on úplne akože, on bol v pohode. No, ale toto akože mi vysvetli, že, lebo ty si mi to vravel, ale ja si to nepamätám úplne do detailu, že jak si sa ty dostal do situácie, kedy nemáš šajnu o svete a zobudíš sa na to, jak dojde tatko, zoberie si veci, ale ide slušne, vieš. Lebo ja som vtedy, mne sa fakt proste páčila tá idea tých domov, ale to sa proste nedá robiť vždy a proste tiež mám akže rodičov všetko ale to bolo tak, že bolo leto podľa mňa vtedy a ja som fakt chcel urobiť proste ďalšiu akciu. Ale ja som tam nebol Môže byť, ja neviem. Nie, ja som tam určite nebol, lebo ja by som si to pamätal. To bol taký jeden z prvých. Taký ten, kde som bol, nebol. Že väčšinou len moja trieda a takto.
A moja mamka šla na nejakú, akože z roboty a akože zo školy šla niekde na školenie alebo niečo také na víkend. Hej. A ja som mohol doriť, nie, teraz sme akože ja s otcom doma, alebo brat už bol v Brne vtedy na škole a som chcel, nech prídu všetci, ale akože tak oco by asi nevedel, aby proste prišlo toľko ľudí a rozhodol sa bordel. A ja som proste oco niečo, že... Ale brat bol doma? Nie, on už bol v Brne. Aha, bol v Brne. Že ja som bol len s otcom. A o to, že dáme si taký chillový večer, pozrieme si film a že... Mohol si povedať, že bol v Brne, ja som sa spýtal, že bol doma. Nie, lebo som počul dačo brat Brno, ale neviem, dačo som myslel niečo iné, Ježišmaria. No dobre, No a ja som vlastne oco bol taký, že dáme si nejaký večer, že si navaríme, bude film, Spočil oci, aby som chcel, aby prišli kamaráti, ne? A on, že dobre, nech prídu. A ja, že no však dobré, ale to je, že oni tu budú a že ty by si tu bol, že medzi nami, A on, že však mne to nevadí, že vy si buďte, že chcete... Ale zase na druhej strane, keď si tak vezmeš, by to nebol vôbec problém s ním. Lebo však on je super človek a vieš, vôbec by to nebol problém. Akože nebol, potom, on hovoril napríklad, že on by akože sa hore si pozrel film radšej, aby sa potom zavrel do spálne, vyčítal knihu, aby zaspal. Vieš, on by to neriešil, že my, ani že dokedy sme hore, ani nič. Ale on nevedel, že ja chcem pohľadať koľko ľudí. Ja som povedal, že prídu 4, vieš, alebo čo. A to malo byť hauska jak prasa. A to malo byť, ale ja už som písal ľuďom, že to bude hauska jak prasa, vieš. Ja som, pičo, a on taký, že a ty čo, že však to nevadí, že ja tu som, že však to je môj dom, neviem čo, ja tu budem a že vy si robte, čo chcete. A ja som ho tak presviečal a on proste, a kde poviem ocovi, nech ide niečo, ani som nemal peniaze, že by som mu dal, že wellness alebo čo sa platil, vieš. Tak ja radšej, že však ty ideš aj tak ráno do roboty, hej, to bola buď nedeľa, alebo niečo bolo takéto, že on mal si proste ďalšie ráno tak, alebo proste boli prázdniny a on akože vieš robiť normálne cez týždeň a mali ísť ráno do roboty a že však ma ísť aj tak ráno do roboty, že to nie je jedno, kde zaspíš, že či by si nešiel babke, alebo čo, vieš, že toto, a on že k babke mám ísť, a ja že to však neviem, no však vieš, že by sme my sa tu trošku akože zabavili a toto, že však to nebude proste problém, neviem čo. A fakt som ho akože presvedčil a fakt bol to tak dobrý, že normálne proste mi vyhovel a šiel spať k babke a s tým, že stále si myslel, že bude 6 ľudí na dome. Že my chlapci tam debilíni budeme... Ale zase na druhej strane to zabil, zober si. To akože veľmi cením. Chápeš to, že no ty brďo, že on sa normálne zobral, išiel spať k babke, že by jednoducho, že ti vyhovel, chápeš? On vlastne umožnil jak to povedať, umožnil, aby ten dom zase bol o niečo rozbitejší. No ja som akože hovoril, v pohode to bude, neviem čo. A my sme teda akože mali ten dom, ľudia prišlo fakt, a to vtedy sme boli proste, akože, nechcem povedať, že nejakí sopliaci, ale boli sme proste také deti na strednej škole, že boli sa smariny a nikto nemohol prísť domov. A to ste boli v akom ročníku asi? Neviem, v druhom. Hej, druhý. Tak. Po prvom, pred druhým, alebo niečo také. Rozumiem. Ale fakt sme boli, že sopliaci a tam nemohol nikto, že z môjho domu opitý ísť domov pred svojich rodičov. Tam každý chcel akože na chate, že ostaneš spať. Jasné. A ja som bol, že akože, tiež som bol taký, ja som furt taký, že nie je problém, nie, tá v pohode. A som proste povedal, že toto, a zrazu som zistil, že vlastne ani není miesto, kde spať. Že toľko ľudí chcelo spať, že... Ty brďo, to bolo tam až toľko ľudí? Že gauče... Však izieb máte tam dosť, kámo. Však sú gauče postele, vieš? A aj tak nemali kde spať. Tak asi 4 ľudia tak normálne spali, to vyzerá ako mŕtvi, keď boli hore v obývačke, proste na koberci. Proste si ľahli na koberec, nikto, nič. Ale vedľa seba riadne. Ako. Hej, normálne, Gabo, keď to počuje, tam bude mať spomienky, jak za mojim gaučom, proste na zemi. Bez papónu, bez vankušu, len si ľahol, hej. A takto to proste vyzeralo fakt, že a proste jasne, že v noci sme nechali veci tak, proste poháre, všade, vonku, špačky. Ja som v živote nefajčil, ale vonku plný akože popolník, bordel všade a... Ty brďo. A sme s tým nikto nerátali, ja som ešte k tomu akože bol v spálni, nie sám a zrazu... Na rodičovskej posteli, kam by nemal chodiť. No a zrazu proste sa zobudím na to, že mi takto klope na dvere. Rozmýšľam, čo nie, čo je, a pozriem na mobil 8 hodín na mňa, však spíte, nie, ešte sedí som rozbitý. Ja, že ty si myslel, že to je akože... Ja som myslel, že tak to má buď, ale to bol Gabo. Aha, jasné. A on že... Počuj, Mišo, ja neviem, či akože, ja dúfam, že nie je problém, ale že tvoj oco tu bol asi, ja som ho asi videl. A ja že, čo? Ja že, môj oco, že ho má byť v robote, ja som že, čo, kde môj oco? Som sa proste vybehol, som kúkal celý dom, nikde nikto. A potom mi hovoril aj on, a ešte Damian, alebo niekto, že, no že oni sa zabudili v tej obývačke, že kúkajú, a proste, že no že môj oco, akože prišiel
a proste sa prechádzal po dome a Hej. on chudák, on mal bicykel alebo niečo, ale on potreboval auto, lebo v ňom mal veci a on prišiel proste po kľúče od auta domov a nevedel, kde ich mal, tá asi proste prešiel dom a normálne čimo to proste nad ránom celý plný dom cudzích ľudí. Predtým on si myslel, že bude 6 a bol plný dom cudzích ľudí. On nepozeral na šťastie ani dole ešte, kde boli ľudia a on iba hore si prišiel po svoje veci. Tam proste samí fagani proste spia ležia rozbití, všade nejaké poháre. Ty brďo. Ale počkaj, mne niekto hovoril, neviem, či Boris, či Gabo, Boris tam bol. Asi hej, no. Mi hovorili, že ležali a že niekde, ja neviem kde. No. A že proste počuli nejaký šramot a že otvorili oko, vieš, len tak, že jemne, vieš. Hej. A že videli tvojho otca, že niečo akože robia. Neviem teraz, či Boris alebo Gabo. Aj Gabo, aj oni. Aha, rozumiem. Oni v tej obyvačke, a to bolo, keby tá obyvačka má pohľad na chodbu. Jasne. Keď on akože musel prejsť. No, a že iba tak, ako bral si veci, že nič toto, že každého nechal spať. Ja videl ľudí na zemi spať, nechal ich tak, vieš, že prekročil ich, vieš, bežne. A on si zobral veci a ja som v riti z toho, bol normálne som pozobudzal ľudí a klasicky po mojom dome, že tí, čo chceli ostať spať, väčšinou by mi mali pomôcť upratovať. Jasné. Takže ja som ich dal do kopy a začali som upratovať, lebo aj a potom iba poslal na mobil a neviem, či som teraz volal, alebo mi poslal SMS-ku oco. No nič, ani ma nezdrbal, nič, on mi napísal, že mama má prísť po obede z akože cesty, nech je dom uprataný. On proste videl, v akom to je stave a on mi normálne povedal, že len nech je uprataný, nie je proste problém. Ale že bol tam akože bordel. Že bol tam akože fakt, že... Že keby to videla mama, tak je to... Je asi konec, no. Úplný konec. A akože už párkrát bol zakananý ten dom, ale... Ale tak to je... Ale akože bol by to prúser, no a ja som potom, akože sme to dali dokopy. Ale však my sme nikdy nenechali, že úplný bordel. Nie, ale tak sú vždy veci, čo ona si všimne, vieš, lebo ona vie, jak to bol predtým. Jasné. Ale tak nebol nikdy, že úplne, že bordel, že jak svine, vieš, úplne. Podľa mňa v pohode, však aj, no a vlastne to sa stalo, že my sme to tak upratali, ešte sme to voňali, že by tam necítilo nič a normálne, akože, potom mamka sa pýtala, že ak nám bolo a toto a oco doma nepovedal, že čo našiel aj nič. Počkaj, ona o tom nevie doteraz? On buď povedal, že bol on doma a že iba 6 ľudí prišlo, že iba s chlapcami som bol, alebo nepovedal nič možno. Aha. Počkaj, takže je šanca, že ona doteraz o tom nevie? Je to možno, no. Ty brďa, teraz to takto. Vieš, teraz ma počúva ten ono, že prosím. Kedy to bolo? Ty brďa. Že ona fakt akože, a ja som akože, my sme to potom neriešili, hej, a oco fakt vlastne nepovedal nič, že mne mama nič k tomu nepovedala, že čo si tu robil, lebo oco nepovedal. Jasné. A len potom, po nejakej dobe, som možno týždeň, 12 som šiel proste, mal to niekde viezol, alebo tak, a sme mali, my keď ideme dvaja, tam máme taký proste momenty, že sa bavíme o veciach a tak, a mu taký, že však ja chápem, že si mladý a že sa chceš zabávať, ale mal by si byť ku mne úprimný, že mi povedz, že tam chceš mať viac než 15 ľudí a nie, že 6 a potom to zatajíš. Toto bolo také, hej? Že bol taký, že rovno mi povedz na rovinu, že toto chceš a ja to pochopím skôr, ako keby mám prísť domov a nájsť tam proste, že lebo on to videl. A ja som bol, že hej, no, že to ma mrzí, neviem čo. A no, on dokonca to, ja som ani nevedel, ani vlastne chlapci ho nevideli, ale on akože videl, akože mňa v spálni a tak to sa potom pýtal, že... Toto je to, čo som sa chcel spýtať, že s kým si tam bol? nie, srandy. Ja, on sa ma len pýtal, ale počkaj, ja viem, s kým si tam bol? Alebo poznám ju? Nie. Neviem, hej, že... Akože to bola taká... Ale vravel si mi to už, ale že neviem, teraz by som... Nie, ona ani není keby z našej partie. To bola taká proste známosť, sme sa nejak bavili cez leto trochu. Áno. Proste si ju zavolal, lebo ste boli v kontakte vtedy a jasne. Aj bola ona akože v partii s Kubom a s týmito, vieš? Aha. A Kubo tam bol tiež a starší. Oni síce nespia, ale... Oni nikdy nespia ináč. Oni nikdy nespia. To nechápem. Ja neviem. Ale že nikto z nich nikdy. Ja neviem, či Kubo nechce akože dostať zdrbané, alebo že akože moja rodina bol tam a neviem čo. Rozumiem. Alebo akože oni sú zase starší, takže oni keby, buď tak to bol šofér, alebo čo vás rozviezli, vieš, domov. Ale väčšinou oni ostávajú, no. Nech sa dostať od mamky. To, čo ty... Akože od tvojej, myslím. Furt som si to odniesol, ale furt to stalo za to, podľa mňa. To sa akože všetci zhodneme a to ja hovorím to teraz, že si nezažil život na strednej škole v Michalovciach, keď si nebol na mojom dome, lebo to bolo fakt vec, že to je pravda. Tam boli ľudia z iných gymnázií, proste vieš, že... Fakt, no. Erik. No. Erik, veľká legenda, Eriček, neviem, či sa dostaneš až tu, ale akože pozdravujem Erika. Erika vždy máme všade radi. Erik je proste brutálny. A videl si ho na Silvestra, bol si s ním, ja som s ním bol. Ja som možno s ním bol, ale... Určite si s ním bol, ale nepamätáš si to. Ja si to pamätám, ale iba čisto také opilecké reči to boli, vieš, že... No však
kamarát ťa vidím, ľúbim ťa, vieš, krásnu bundu máš a takéto blbosti nezmysly. Ale bol som s ním. Však Boris má fotku s 30 ľuďmi a má aj s Erikom. Fakt? Jasné. Však potom nech ti pošle, alebo nech pošle do skupiny. Hej. Ja nemám vôbec fotky, mňa toto tiež mrzí, asi to proste ten večer, keby nič sa nestal, ale... Ja tiež nemám fotky, ale potom mi pošleš fotku, jak som na zemi a jak to mám brať, vieš. A potom mi hovoríte veci s Kubom aj so Sarou, ty beďo, to je... No ale k tomu ešte som chcel, čo si povedal, že Kubo nechce dostať zdrbané, že berie to napríklad tvoja mama tak, že OK, lebo však Kubo je keby z otcovej strany, tvoj bratranec, a že mama to bere tak, že Kubo, jasné, hoci kedy, toto, že bere ho tak. Tak určite... Lebo napríklad Sašu tak bere, lebo je to proste keby z jej strany tvoja sesternica. To ešte aj krsňa, no. A ju bere tak, že hoci kedy, toto. A bere aj Kuba tak, že či ho skôr bere tak, že vy ste dvaja bratranci tajtrlici a robíte nezmysly a že je skôr taká, že chlapci kľud, alebo že nie, kedykoľvek spať, hocičo. Akože nie je to také, že strašne blízke, ale keby tak žije rodina, takže vždy má u nás miesto. Aj ona je veľmi vďačná za neho, lebo v podstate to detstvo som akože mal úplne že celé, vieš, že som chodil k nemu od mala, keď som k nemu chodil akože spať a hrať sa s Legom a somariny robiť. Tak až doteraz, keď ktoré vám Miloš kradol. Toto je strašný akože highlight. Ktoré proste sme robili úplne blbosti. Až vlastne, kým som nebol akože už na strednej, aj vlastne keď som bol teenager, tak keby on mi furt bol tam, vieš, že som s ním keby vyrastal, že pre mňa bol. Čiže ona ho bere tak, vieš, že on je keby tiež súčasťou. Aj súčasťou mňa, aj súčasťou, že on môže úplne v kľude všetko. A ty nikdy nebol taký, že aj preto, že my sme, vieš, mali aj babku doma, aj brat bol, aj toto, že však chodil ku nám, keď bol mladší, ale my sme potom už pobehali aj vonku, furt, vieš, sme mali veci. Čiže nebol taký, že furt u nás, ale... Hej, ale či to nebere tak, že idete s Kubom, zase budete robiť blbosti. Nie, on je skôr taký, že... On je taký okej, bude tam Kubo. On je taký vyčilo. Hej, že napríklad išiel som, keď som bol mladší, možno na VLVS jednotku alebo dvojku. A on bol takýto Košic, že som ešte mal rokov, toto. Ale furt, že ide Kubo, takže okej, Kubo je dospelý, starší, že zodpovedný. Tak aj, vieš, aj mala komu zavolať, keby sa radšo dialo. No hej, ale vieš, aj Kubovi dakedy vie. Boli aj obdobia, kedy... že vie to zabiť aj on. Boli obdobia, kedy ja som bol zodpovednejší chvíľami, ale... Ale teraz mi prídu aj s tou Sarou, že sú takí už keby nad tým, vieš, že už sú proste inde, že už neuletia si tak na tom. Nie, oni aj sú veľmi, keby, musím vždy povedať, vyzdvihnúť, že oni sú veľmi stabilní na tom aj v zmysle toho, že oni tak isto pôsobia, vieš, že proste, že oni sú istota aj nielen, že akože pre mňa, že sú tam, ale oni sú istí, že a nechcem teraz, vieš, však ani sa nehadajú, ale nemajú nikdy nejaký spor alebo niečo, alebo vieš, ide jeden, ide druhý, že to je proste jasné. Toto je cool na tom, že oni sú už v takom stave, kamo, že oni už nemajú také začiatočnícke pochybnosti. Vieš, čo myslím, že už sa Sara alebo Kubo nepozastavia na tom druhom, že a nerozmýšľajú, vieš, nad rozchodom. Už to berú tak, že tak Kubo toto spraví zle, alebo Sara toto zle, a však ja to už berem, vieš, ja už žijem, že proste, vieš. Toto je extrém, že oni už sú za tým. To je brutálne a furt, keď som akože aj s vami, aj s nimi, aj u vás, alebo boli sme na tej Malte, vieš, to strašne to vidím, vieš, že oni už, vieš, ty keď s niekým začínaš, alebo si s niekým hoď rok, dva, alebo tak, stále vieť niečo vyskočiť, pričom ty môžeš mať nejaký slabší moment, kedy si povieš, že kámo, toto chcem, alebo tak, vieš, ale oni už sú za tým, že už aj keby Kubo spraví nejakú extrémnu blbosť, samozrejme, nie žiadne neverí, bitky, veci, ale Kubo taký není. Vieš čo, myslím, že už nie tie extrémne veci, ale také nejaké basic, ktoré pri iných vzťahoch v tom rozkvete nie sú basic, sú proste veci, ktoré ty riešiš, ale u nich už koľko sú spolu, kámo? 7, 8. Akože poznajú sa tak, hej. Dobre, ale nebudeme riešiť tú pauzu mesačnú. Nezmysli proste, koľko sú spolu, vieš. Hej, že bavia sa. Od toho počiatku, kedy to začalo, kamo, koľko? 7, 8 rokov, kamo? No. Brutál, vieš. Čiže oni už sú tak za tým, že aj keď čo spraví tá Sara už, alebo Kubo, vieš, už len nad tým mám, že dobre, však je to môj dyliňák, vieš, moja trúbka a už idú ďalej, vieš, že už sa nad tým tak nepozastavujú. To je super. To je top a fakt, že ako cením to. Aj čo treba vyzdvihnúť teraz, nechcem povedať, že za poslednú dobu, ale vlastne aj tento rok sa veľmi ukázali v tom, že ja poznám, alebo teda, nie že poznám veľa, ale častokrát sa v takých dlhodobejších vzťahoch práve stáva to, že sa keby trochu vytratí taká tá iskra, alebo si taký, že tá už ostaneme doma, jasné. Už toto, tá už
už hľadajú, keby vieš len také, že kde sa uložia a toto. Ale oni veľmi žijú, oni veľmi chcú, vieš, že s nami aj na Malte, ale toto, že spolu idú že to furt majú tak. A prežívajú to spolu, vieš, či sa pije, či sa tancuje, či sa hoci čo rieši, tak oni sú proste jak to jedno. A to je akože strašne A cený. chce sa im, vieš, robiť veci, to je strašne super. Strašne je to super, ale je to akože rare, ty kokos. Ja hovorím zo strany, akože si dávam kredit za to, že ich omladzujem. že v Bratislave chcem... Akože takedy sú starí. Takedy sú starí, lebo akože na Malte, keď ma zobrali z klubu o 2 ráno, čo som bol že v tom najlepšom... Žiť už domov. Ale Malta to je zase iný. Akože, na iný diel. Možno ich akože by som aj prizval, vieš, potom na Maltu. Keď budú akože chcieť, ale to je akože na iný diel určite. Ale je to veľmi cool, jak fungujú. Je to cool, jak fungujú a ja som akože za to strašne rád a ty vole, veľmi by som bol nerád, keby dačo sa akože posralo. Ale to už sa asi... To ja už ani nerátam. To už sa ani nedá. Aj cool je napríklad Kubo a mamka, keď sme boli u nich na Veľkú noc, alebo tak, jak bere Saru, vieš, že Kubo tak, kde išiel a Sara už je u nich, Sarka jak doma. Hej. Že čo? Oni sú fakt, oni sú veľmi akoby zžití. Zabité to je. A zase Kuba mama je akože fakt, že tiež super človek. Áno. Aj toto všetko, jak tam funguje, ale to je jedno, že fakt, že fungujú super, kámo, a Kubo je, mám ho rád, vieš. Hej. Aj keď oni ma na začiatku, nie že nemuseli, ale brali to tak z rezervou, ale akože myslím, že už je to lepšie, akože, že aj mňa vnímajú, že... Už si zvykli, aj sa keby naučili ťa chápať, vieš, o tejto veci, že už vidia toho dobro v tom. Lebo ja viem, že na začiatku nemusím pôsobiť úplne akože oni. Tak som svojský, ale zase ja sa nemám prečo byť nejak akože k ľuďom, hrám sa tu s tým pérom, budú tam zvuky v pozadí, ale bohužiaľ ADHD. Že ja vieš, nemám prečo akože byť pri každom nejak otvorený, alebo taký napríklad, ak som pri tebe, alebo tak, nemám prečo. Čiže ja proste niekam dojdem, ja si urobím veci po svojom, niekto s tým súhlasí, niekto s tým nesúhlasí. Kto chce a chce si tú cestu nájsť, tak si ju nájde, kto nechce, OK, rešpektujem to, vieš. Čiže ja chápem, že to na nich mohlo zo začiatku tak pôsobiť, ale vieš, ak si sám povedal, že vieš, porozprával som sa s nimi, aj na Malte proste boli so mnou v nejakých situáciách, čiže, vieš, čiže ako sami uznali, že vieš, že nie som až úplne tak od veci. Však to ja vždy hovorím a ja som, keď ťa mám opísať, alebo keď som to vysvetlil im, tak ty, však tak, jak sme hovorili, že v zmysle akože osobnosť, že proste, že si človek, ktorého nestretneš bežne, tak z toho dôvodu ja to opisujem tak, že teba proste treba vnímať na viacerých leveloch, lebo ty na prvý pohľad vieš, napríklad keď sme boli na chate, ak sme boli mali, alebo tak vieš, vnímali, čo boju prišiel. Presne, že dojdem, rozbijem to tam, zabavím sa, že som taký výrazný, ja viem. A zároveň niektorým to zase môže odradiť, keď nejak reaguješ ty na niečo, ale... Áno. Ale ide o to, že proste, že tam je oveľa viac k tebe, vieš, že potom tam sú proste tie hĺbšie levely a tie levely, kedy proste sa vidíme, jak my keď sme sa začali vydať každý deň, že na káve, alebo tak, alebo sme sa proste len mali rozhovory, tak tam úplne ináč navnímaš toho človeka a zistíš, že proste oveľa viac je aj v tebe a podľa mňa to sa keby musíš, doslova tomu musíš dať proste keby šancu a snažiť sa to navnímať a pochopiť a to oni podľa mňa urobili, vieš, že s tebou stredili viac času, dali tomu keby doslova že šancu, že okej, že poďme s tým boďom tam a tam už tam zistili, že koľko, jak veľa energie máš, tak koľko toho prinášaš, vieš, že jak tam bola proste sranda, aké debiliny sme robili a proste... Že... Ako dobre, niekedy to môže byť už prestrelená sranda, ale mi sa zase páčilo, že oni sa potom na tú prestrelenú srandu tiež vedeli obratiť, že vedeli, tak hovoríš, že na tých rôznych leveloch, máš tie rôzne jakoby stránky toho prežívania, srandy, smutku, blablabla, hlbokých vecí. A vieš, tiež vedeli v sebe odkryť tú takú už možno prehnanú srandu pre niekoho, ale v našich kruhoch akože pochopili sme sa, vieš. A to bolo tiež akože super sledovať, že vlastne vidím tu Saru aj Kuba, že vlastne oni sú, jak my to nazývame v úvodzovkách, starí, vieš, že už sú takí, že ťahajú ma o 2 ráno z klubu, lebo že oni už si chcú ísť ľahnuť, alebo neviem čo. Ale zase na druhej strane, sám vieš, ak to bolo na 3. 4. deň, keď sa akože niečo dialo a Sara došla a rázne nám to vysvetlila, vieš. Už takým iným spôsobom. Vtipným, ale vieš. Čiže je to tiež super, vieš, takto sa to... A ja viem proste byť aj seriózny, viem byť aj vážny. Ale neviem, ja nemám dôvod, prečo prísť niekam a čo mám urobiť, vieš, dojdem a posadím si všetkých ľudí, že teraz počúvajte, ja som taký, ale teraz sa budem takto správať, lebo mám taký, vieš, to je blbosť. Ja proste dojdem, spravím si veci po svojom, správam sa po svojom a kto chce prísť do nejakej hĺbky alebo do nejakého akože vážnejšieho kontaktu a chce pochopiť možno mňa ako osobu, tak si tú cestu nájde, bez toho, aby to nejak odsúdil podľa prvého momentu. Ale ja som sa to naučil strašne, akože častejšie. Častokrát v minulosti mi na tom záležalo extrémne, ale som si povedal, že kámo, kašlem na to, vieš. Že keď to nikto nepochopí, tak ja potrebujem tých blízkych, vieš, čo
má v tom živote, aké by chcú, alebo stoja o to. Hej. Má akože spoznať nejakým spôsobom a nie proste každému vieš sa akože zavďačiť alebo sa zapáčiť alebo tak. Vieš, to, akože mňa tiež niekedy napríklad mrzelo, vieš, že niekomu si nesadol iba preto, že proste akurát, že nejaké slovo alebo nejaká reakcia bola, vieš, a ja som úplne, akože mohol, aj som taký chcel byť taký, že ste sa fakt nepochopili, že proste to je toto, ale to je proste na tých ľuďoch, keď takedy, akože si nie si z tej prvej kompatibilný, vieš, že takedy proste si nesadneš človekom a na to nie je nič zlé, ale netreba sa to odsudzovať, lebo zase oni, tak ako ani my, tak ani oni nevedia, do jakej hĺbky to ide a jaký naozaj sme, vieš. Ale zase na druhej strane je strašne, takto to má byť, to sú proste medziľudské vzťahy, vieš, takto to má byť, vieš, a to, že to nejak prežívaš, svedčí len o tom, že to máš v sebe to cítenie, vieš, a že záleží ti na tom, alebo že vieš, na druhej strane, keď ja prídem niekam a niečo spravím pre niekoho zle, pre mňa normálne, pre niekoho zle, tak je čisto na ňom, či on keby to v živote chce, alebo nechce. On má plné právo to odsúdiť a neriešiť ma. Vieš, alebo, dobre, nebavme sa len o mne všeobecne. Ty máš plné právo, toto sa mi nepáči, toto v živote nechcem, nebudem si k tomu hľadať tú cestu. A vieš, ty na tej druhej strane to musíš len rešpektovať. Vieš. Čiže je to super, akože ja som rád, že sú aj veci. Ja som inak aj rád za zlé veci, vieš, že s ľuďmi, s ktorými som sa akože nejak pochytil, alebo že sa stali nejaké, ja som akože veľmi za to rád, lebo koniec koncov môžeš sa kľudne vyfúkať aj, akože len sa ho odkloň, že by nevybuchol oný. Že som rád aj za tie zlé veci. Lebo málo ti to, vždy ti to má niečo ukázať a má ťa to niekam buď posunúť, alebo niekam dostať, vieš. Akože ja si myslím presne, že sú proste fajn, že niekedy sú proste také osobnosti, alebo niekedy sú také veci, že OK, že tak to proste nepôjde, že tak sa proste nepochopíte, že OK, ten človek vážne, že veľmi iný, že veľmi iné má nejaké štandardy alebo princípy, tak proste OK, že tak nebudem teraz s ním na silu, vieš, že sa snažiť baviť. Jasné. Ale akože v istom zmysle ja stále som taký, že treba byť proste minimálne ľudský a taký v tom, že z časti sa snažiť pochopiť, OK, niekedy nepochopíš, niekedy proste nedá pochopiť, ale vždy sa snažím mať to pochopenie a vždy sa snažím mať takú tú ľudskosť, alebo ja toto robím často a niekedy... Že ty toto máš, že ty niekedy možno až prehnane sa snažíš akože nájsť si tú cestu, že zase nie každý človek si zaslúži tú šancu, hej, to je tiež dôležité podotknúť. Vieš, ja si ju tiež nezaslúžim u možno niektorých ľudí, ktorí sú akoby na nejakom inom životnom leveli, alebo vedia sa nejak inak akože v určitých situáciách chovať, vieš. A zase na druhej strane, ty ju nemôžeš dať každému tú šancu, vieš, lebo potom sa to môže otočiť proti tebe a no však vieš, akože zažil si to už. Však mne bolo aj akože párkrát aj vyčítané, alebo bolo také to bolo, že napríklad boli ľudia dve strany, ktoré proste šli proti sebe alebo dačo, hej, že sa fakt, že im chceli a sa mi niekedy stalo tým, akože som sociálny a s tými ľuďmi tak niekedy som ostal niekedy až v strede konfliktu, vieš, že okej, toto je môj kamarát, ale zase ja viem, že ten druhý je tiež v pohode a sa s ním bavím a nemám s ním problém a teraz... Jasné. Akože jasné, že keby išlo, vieš, že nehovorím, že do krvi, ale keby išlo tak, že fakt, že takto ide, že silno proti takomu tá už keby... Buď sa zastaneš, alebo pôjdeš na tú stranu pravdy. Hej, že už stojím proste za tým svojím, ale v istom zmysle ja mám stále toto, no, jak si hovoril, že sa snažím strašne pochopiť a v tom zmysle ja to beriem tak, že proste tam treba mať takú tú ľudskosť, keby nehneď akože to riešiť, vieš. Ale, jak hovorím, nie vždy to je... Nestále to treba. Ja som tiež párkrát sa tiež akože popál na tom, že som proste chcel veľmi niekoho veľmi tam byť a... Vieš, žiadna strana ani žiadne rozhodnutie není vždycky to 100% najlepšie. Vieš, čiže ty si môžeš vybrať nejakú cestu, môžeš si vybrať nejakého človeka, môžeš, ja neviem, čo chceš robiť veci, ak chceš, ale nikdy to nebude 100% dobre, lebo vždycky je niekto, kto sa na to bude pozerať inak. Tak, jak sme akože riešili naposledy film. Vieš, tvoje dobro neznamená, že je niekoho iného dobro. Vieš, a tvoje zlo môže byť niekoho dobro a tvoje dobro môže byť niekoho zlo. Každý má ten indikátor toho, čo je dobre, čo je zlé. Presne tak. Aj subjektívny, aj sa to nedá úplne, že každému vyhovieť, ale to si myslím, že najdôležitejšie je, že keď proste už keby si vyberieš, alebo napríklad tebe sa niečo stane, že niekto sa k tebe nejak zachová, že už si stojí za tým, že už potom... Áno, ja to tak ako, že mám, že už keď sa pre niečo rozhodneš, že OK, takto som sa rozhodol, že toto je podľa mňa také, tak už potom nemôžeš to meniť, lebo potom si nejaký, vieš. Jasné. Treba mať ten postoj k tomu. Takže ja to tak berem. Takže tak. No. Nič. Asi by som to možno tu aj katol. Môžeme, kľudne.
Môžeme aj takúto úvodnú časť. Áno, na začiatok si myslím, že hodinka stačí. Takže som rád, že si so mnou dal na túto cestu. Dúfam, že nás čakajú ešte rozhovory na dané témy. Toto bol taký, jak som povedal, pilotný proste prvý úplne, že chytáme sa toho kormidla a ideme na cestu. Je podľa mňa veľa akože veci aj z tohto rozhovoru, aj proste celkovo, čo môžeme akože dlhšia rozobrať špecificky v časti. Jasné. Ale hej, myslím si, že naše názory boli nejak vyjadrené a že si ľudia môžu spraviť názor, že či to je Určite. fajn. Toto, že ja som hlavne chcel, že by, vieš, toto je taký prvý, tak bolo by zbytočné niečo začínať. Vieš, že ideme teraz riešiť nejakú vec a vlastne nikto nemá ani šajnu, že skade vlastne čo a jak pochádza, vieš, a tieto. Jo. Taký úvod len, no. Hej, takže tak, ale však prebrali sme domy, prebrali sme ľudí, aj teraz tento záver bol cool. Taký načet tam je. Vlastne, že čo chceme zhruba do nového roka. Takže tak, ešte raz som veľmi rád, že si sa so mnou dal na túto brutálnu cestu a ja akože to plánujem drillovať, čiže ísť akože s tým dopredu. Takže tak, to bude asi od nás všetko. Ja som rád, že sme tu stretli, že sme sa vyjadrili a tiež sa teším, že určite na budúce, keď tu budem, keď na to bude priestor, zase proste sa niečomu povenujeme a som rád, že takto pôjde. Jasné. Takže sme radi, že ste si nás pustili, že ste dali tomuto šancu. Či už ste to počúvali do konca, či už ste preskakovali, alebo hoci čo. Toto je úprimná hodinka od nás. Nový rok, nový my. A snáď sa počujeme, teda vy nás snáď počujete pri ďalšom dieli. A majte sa prekrásne. Čau. Čaute.